Mercúria, Petka je Citroën DS3, Citroën, Puma Mercúria, Jiří Sedláček, to je ďalšia dvojica z Cruz Racing. V tomto prípade, ako už povedám, opäť na Citroëne. Zakývaj, poď. S tým rozdielom samozrejme, že Igor Gotthard to mal úprave VRC, tak toto je trošku inom. Ubehneme ho zastaviť, ne? Iný VRC. Áno, také vychudnuté VRC sa dohodneme. Toto je číslo 55. Držíme palce posádke. Lubomír Kuria, Jiří Sedláček.
tomar, né?